Môžeme teraz pozrieť 12. kapitolu Zjavenia Jána. Chcel by som prečítať jedno veľmi dôležité miesto, aj poťažne na to, čo na konferencii hovoril brat Mikloš Virga. Neviem, či všetci, koľký z vás ste boli, alebo neboli, viacerí ste teda boli, ale niektorí ste tam neboli. A on hovoril, aspoň začal svoje posolstvo tým, že hovoril o dôležitosti týchto dní, ktoré prebiehajú vlastne aj dneska, alebo až do konca víkendu budú prebiehať, v súvislosti na to, že prebieha tá pamiatka zosnulých, čo je veľmi taká kontroverzná vec, keď o nej chceme hovoriť z biblického hľadiska. A ja musím, aby som sa rád toho dotkol, tejto témy, alebo rád by som hovoril o tom, že akým spôsobom je dobré, aby sme prešli tieto dni a tieto udalosti, a akým spôsobom je možné posilňovať Božiu prítomnosť v týchto dňoch vo svojom živote. On hovoril na základe toho, akým spôsobom sa zanečisťuje atmosféra vo svete a globálne v spoločnosti, ako sa zanečisťuje tá atmosféra tým, že sa posilňuje kult mŕtvych, pretože skutočne tá udalosť, aj keď znie to dosť kontroverzne, ale predsa niekedy musíme sa aj takými témami zaoberať, tým, že ľudia idú k hrobom a pália sviečky a dávajú akože úctu svojim predkom, to v skutočnosti tento spôsob uctievania predkov nie je ale biblický, ani nepatrí ku kresťanstvu, ale je to úplne pohanská záležitosť a z biblického hľadiska, aj keď nikomu sa nechcem dotknúť, z biblického hľadiska veľmi diskutabilné, či je vôbec dobré, aby kresťania sa zúčastňovali také týchto vecí. A je o tom ťažké hovoriť aj z toho dôvodu, pretože týmto sa posilňujú tie rodinné tradície a rodové väzby sa posilňujú z duchovného hľadiska, ale deje sa práve to, že toto patrí k takému pohanskému kultu, ktorým ľudia uctievali duchov svojich predkov a to im malo zabezpečiť to, aby duchovia ich mŕtvych predkov, aby ich chránili. Je možné toto poznať z tých najextrémnejších pohanských kultov, ako napríklad je indiánska spiritualita alebo z rôznych aj iných tých primitívnych národoch. To existovalo a v skutočnosti prežilo to aj v Európe až do dnešných dní. Tragédia je, že niekedy, ja neviem, v 3. alebo v 4. storočí toto prijali aj kresťania a sa to pokresťanštilo, takéto dni, takéto sviatky, alebo akým spôsobom to máme nazvať, tieto kultické dni, sa dostali aj do kresťanstva, čo ale nie je možné prijať na základe Biblie a práve preto je dobré, aby my sme pozreli na Božie slovo, čo o tom hovorí Biblia, alebo akým spôsobom je možné prejsť toto obdobie tak, aby náš duchovný život nejakým spôsobom sa nedostal pod tlak, aby sa nedostal do stagnácie, ale aby sme mohli rásť v poznaní Boha a v poznaní Božieho kráľovstva. Pretože tieto okultné vedy a okultné praktiky, ktoré prebiehajú v spoločnosti, Biblia o nich veľa hovorí už aj v starej zmluve a je jeden príbeh, ktorý nemáme dneska čas prečítať, ale je jeden príbeh, ktorý hovorí o kráľovi Achabovi a o jeho manželke Jezábel, ktorá bola pohanskou kňažkou toho kultu Astarot a Bálov a ona priviedla falošné náboženstvo, cudzie náboženstvo a uctievanie cudzích bohov do severného izraelského kráľovstva a následok toho bol veľmi ťažký, pretože Izrael dostal sa do veľkého rozpoltenia. Už aj predtým existovalo modlárstvo a existovali rôzne problémy, duchovné problémy, aj morálne problémy v Izraeli, ktoré priniesli i izraelskí králi, ale potom, ako prišla Jezábel na trón, sa dostali k moci, potom sa veľmi sťažila táto atmosféra v Izraeli a dostali sa pod taký duchovný tlak, pretože začali prenasledovať prorokov, začali prenasledovať ľudí, ktorí ukazovali ľuďom pravdu, alebo o ktorí vedeli vyvážiť vedeli byť takou protiváhou tých skutkov, hriešných skutkov modlárstva a uctievania falošných bohov a tých pohanských kultov, pretože proroci skutočne vytvárali takú protiváhu a vždycky vedeli upozorňovať spoločnosť na to, keď prekračovali tieto hranice, oni vyhlasovali súdy, ktoré prinesú tieto skutky a tieto hriechy a veľakrát ľudia tým boli tak dotknutí, že oni vnútorne sa oddelili, nechceli sa pripojiť k týmto kultom, pretože chceli ďalej hľadať Boha Izraelovho a nechceli sa pripojiť k náboženstvám týchto
národov, aj keď aj medzi nimi uctievanie cudzích bohov stalo sa už tiež takou tradíciou, takou dedičnou záležitosťou, pretože už viac generácií prebehlo, kým sa dostala Jezábel s Achabom, kým sa dostali na trón, už prebehlo viac generácií a už bolo takou otáznou vecou, že čo je vlastne generačným dedičstvom synov Izraelových, pretože keď by to vnímali z toho moderného hľadiska tých predchádzajúcich niekoľko generácií, mohli by povedať to, že ich rodinnou genézou už je toto uctievanie cudzích bohov a že to je vlastne ich tradícia, ktorá im patrí. Ale keďže tam boli proroci a oni ukazovali na zmluvu s Bohom, ukazovali na dôležitosť zmluvy s Bohom a toho, že Boh povolal svoj ľud, povolal synov Izraelových, aby sa nezapletali do týchto kultov, ale ktoré boli prítomné v kanánskej zemi, ale aby v pravde uctievali Boha, Hospodina, aby v pravde uctievali Boha Izraelovho, aby uctievali Boha Abraháma, Izáka a Jákoba, ktorý jediný je stvoriteľom nebies a zeme, aby nevstupovali do tých nečistých, duchovných, okultných praktík, tak tým, že oni vyhlasovali tieto pravdy, tak tým v skutočnosti stále bolo možné, aby ľudia poznali Boha a aby poznali Božiu slávu, ale potom, ako sa dostala Jezábel s Achabom, ako sa dostali na trón, tak Biblia hovorí, že oni začali prenasledovať a vraždiť týchto prorokov a prenasledovali ľudí, ktorí vyhlasovali Božiu pravdu, vyhlasovali Božie slovo a k tomu v masových meritkách vtiahli tento kult, tieto pohanské kulty vtiahli medzi ľudí a následok toho bol taký, že keď sa postavil Eliáš na vrchu Karmel, keď sa postavil pred celý národ, zhromaždili tam celý národ, tak dal pred nich jednu veľkú výzvu, povedal im, že dokedy budete kulhať na obidve strany, že ak je Hospodin Bohom, tak uctievajte Boha Izraelovho, a ak sú Bohom Bálovia a tým Aštarot, tak uctievajte ich, pretože tým, že boli prítomné tieto kulty a toto kultické uctievanie bolo prítomné v Izraeli, tým sa dialo to, že úplne sa stratilo také jasné, radikálne videnie, stratilo sa zjavenie o Bohu a poznanie Boha sa stratilo z Izraela, takže Eliáš išiel tak ďaleko, že jedného dňa, keď sa modlil, hovorí Bohu, že všetkých tvojich prorokov povraždili a ostal som iba ja, jediný verný Pánovi, pretože bola už taká veľká duchovná hmla, bola nad celým národom, že ľudia vôbec už nevedeli poznať Boha, nevedeli poznať Božiu milosť, nevedeli poznať Božiu slávu a ešte aj pre tých ľudí, ktorí boli verní voči Bohu, ktorí v pravde chceli slúžiť Pánovi, bolo veľmi ťažké, aby títo ľudia nasledovali Pána a aby udržali také jasné duchovné videnie, aby udržali duchovnú moc vo svojom živote a dostávali sa pod rôzne duchovné ťažkosti a napríklad Eliáš dostal sa až pod depresiu, dostal sa skoro k tomu, že žiadal si to, aby Boh ho zobral z tohto sveta, aby predčasne zomrel, čo vôbec nepatrilo k Božiemu slovu, pretože synovia Izraelovi vždycky verili v život. Oni verili v život a aj dodneska, ak je niečo možné na nich cítiť, tak je to obrovská chuť po živote, obrovská chuť žiť, preto majú takú vnútornú silu, aby sa borili so všetkými protivenstvami, so všetkými vyhrážkami, s tým, že dennodenne idú kriadby od desiatok miliónov ľudí, žijúcich v ich okolí, neprestajne idú vyhrážky na ich fyzickú likvidáciu, ale stále majú chuť sa s tým boriť a majú obrovský vnútorný optimizmus, pretože ľudia, ktorí patria k Bohu Izraelovmu, majú radi život. Amen. A aj pre kresťanov je to veľmi dôležité, aby aj my sme mali radi život a aby sme hľadali to, ako v sebe posilňovať život a k životu. V žiadnom prípade nepatrí smútok, nepatrí k tomu depresia, nepatria k tomu kliatby alebo niečo iné, ale k životu jednoznačne patrí radosť, k životu patrí pokoj, patrí spravodlivosť, k životu patrí viera a šťastie. To sú hodnoty, ktoré aj Ježiš vyzdvihoval v evanjeliu, na ktorých stával evanjeliu. A je na pravdy evanjelium a je možné vidieť napríklad v kázni nahore, Ježiš vyhlásil to, že ako ľudia dostanú sa pod požehnanie a ako sa stanú šťastnými. To sú pravdy, ktoré Ježiš vyhlásil, ktoré už od počiatku postavil na veľmi veľkú úroveň medzi svojimi učeníkmi a chcel, aby tieto pravdy sa znovu dostali na povrch, ale vidíme, že v tých dňoch, keď bola táto temnota prítomná medzi synmi Izraela, tak Eliáš napríklad úplne opačným smerom rozmýšľal a ešte
ešte aj on dostal sa pod tento tlak takým spôsobom, že žiadal si zomrieť, že úplne tá vnútorná sila, ten život z neho bol úplne vynisovaný a nevedel tam nájsť nejakým spôsobom svoje miesto. A je dobré, aby my sme vedeli, ako nepadnúť do takéhoto stavu a aby sme vedeli to, aby ako aj v týchto dňoch, kedy skutočne posilňuje sa tá duchovná temnota, akým spôsobom je možné, aby my sme ostali pevní, aby akým spôsobom je možné, aby sa zachovala Božia prítomnosť v našom živote. A sú také pravdy, ktoré jednoznačne na to ukazujú, akým spôsobom my môžeme toto udržať. Pretože tým, že ľudia obracajú sa v týchto dňoch k tomu, síce nevedomky, a to je pravda, že veľa ľudí úplne nevedomky toto urobí, pretože tieto myšlienky sa dedia úplne z pokolenia na pokolenie, úplne sa to dedí ako tradícia a ľudia veľakrát sa ani nezamyslia nad tým, čo sa deje a v skutočnosti ani nebolo by na tom nič zlé, že ľudia dajú úctu svojim predkom, pokiaľ by to nestálo celé na tom, že ľudia všetky tie ceremónie, pokiaľ by na tom neboli okolo toho a pokiaľ by to neprebiehalo v takom masovom merítku, lebo je to úplne zvláštne, že ľudia ako napríklad zdvihnú sa a idú a robia veci, nad ktorými veľmi sa vnútorne nezaoberajú, akurát vidia, že sa hýbe celý národ, hýbu sa ich príbuzní a keďže nechcú s nimi vojsť do konfliktu, tak idú a vykonajú tie isté veci, ale my, keďže hľadáme pravdu a Ježiš Kristus priniesol pravdu, tak je dobré, aby my sme mali o týchto veciach zjavenie a aby sme sa na to pozreli hlbšie, čo sa týka Božieho slova. Amen. A Boh povedal synom Izraelovým, aj v Novej zmluve to potvrdil, aby my sme neťahali jedno jarmo s neveriacimi a pozrime, hneď sa dostaneme aj do knihy Zjavenia, pozrime 2. list Korinským 6. kapitolu, čo tu hovorí apoštol Pavol, akými slovami hovoril týmto veriacim, ktorí žili v Korinte. A bolo veľmi dôležité toto slovo, ktoré im povedal, pretože Korint bolo veľmi bezbožné mesto. Už viackrát sme o tom hovorili. V Korinte existoval ten chrám bohyne Artemis. Bolo to veľmi kultické miesto. Blízko bola Delfská veštiareň a tie kulty, ktoré sa dneska rozmáhajú aj tu v našej časti sveta, ktoré v dnešnej dobe úplne patria k životom ľudí, tak tieto kulty boli tam prítomné a v tej atmosfére apoštol Pavol vyriekol voči kresťanom, pretože Biblia hovorí, že Boh nás vytrhol z moci tmy a preniesol do nás do kráľovstva milovaného Božieho syna. Preto dal takúto jednoduchú inštrukciu tým kresťanom, ktorí žili v Korinte. Ale aj na nás sa to sťahuje. Aj v týchto dňoch je dobré, aby mali sme také jasné videnie z Božieho slova a aby sme sa v tom posilňovali. A pozrime, čo tu hovorí apoštol Pavol. Budeme to čítať od 14. verša. Neťahajte cudzieho jarma s neveriacimi, lebo čo má spoločné spravodlivosť s neprávosťou, alebo aké je spoločenstvo svetla s temnotou. A aký súhlas Krista s Beniálom, alebo aký má podiel verný s neverným, a aká je zhoda medzi chrámom Božím a medzi modlami, lebo veď vy ste chrámom živého Boha, ako povedal Boh, budem bývať v nich a prechádzať sa, a budem ich Bohom a oni mi budú ľudom, preto vidíte spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán, a nedotýkajte sa nečistého, a ja vás príjmem a budem vám za otca a vy mi budete za synov a za céry, hovorí Pán Všemohúcie. A keď teda máme tieto zasľúbenia, milovaní, očistíme sa od každého poškvrnenia tela aj ducha, dovršujúc tak svetosť v bázni Božej. Amen. A vidíme, apoštol Pavol jednoznačne hovorí k týmto korinským veriacim práve kvôli tomu, že oni žili v tejto atmosfére. To bolo bežnou súčasťou každodenného života. Bolo to, že korinskí ľudia žijúci v Korinte a v tom regióne žili v tomto zajatí tých kultov a boli v tom tak hlboko ponorení, že nebolo úplne jednoduché, aby títo kresťania sa vedeli od toho oddeliť. A preto apoštol Pavol ich na to jednoznačne upozorňoval a vyučoval ich tomu, ako oddeliť svoj každodenný život od týchto kultických záležitostí tak, aby mohli v pokoji rásť v poznaní Boha, aby mohli nasledovať Pána Ježiša Krista a aby rástli v poznaní Boha a aby rástli v tom posvetení, v oddelení sa pre Boha, pretože tento výraz svetosť alebo posvetenie, originálny výraz znamená toľko,
že posvetenie znamená oddelenie, a keď je niekto svätý, znamená, že je oddelený. A o cirkvi Boh rozmýšľa presne takým spôsobom, keď pozriete napríklad list Efeským alebo ďalšie listy v Novej zmluve, keď otvoríš, tak v tých úvodoch veľakrát nájdeš to, že Boh hovorí o jednotlivých veriacich, že oni sú svätí, ale nie v tom zmysle svätých, ktorí sú v kostole, ale v mysle svätých v tom zmysle, že my sme boli posvetení, boli sme oddelení krvou Pána Ježiša Krista a boli sme oddelení preto, aby sme boli Božím ľudom a aby sme v pravde nasledovali Pána. A aj o Izraeli bolo jedno slovo napísané v zákone o synoch Izraelových, aj na Ježiša Krista sa sťahovalo, ale aj na cirkev sa sťahuje v novozmluvnom zmysle, kde Boh hovorí, že postavil som ťa za svetlo národom a pokiaľ aj Izrael mal naplniť túto úlohu, tak musel byť oddelený pre Boha, aby mohol byť svetlom pre národy. A skutočne vidíte, že v Izraeli Boh položil také zjavenie, ktoré priviedlo všetky národy k poznaniu Mesiáša, pretože vďaka tomu, že v historickom kontexte Izrael naplnil túto úlohu, aj keď nie úplne a boli tam rôzne problémy, ale predsa naplnil jednu úlohu, že dal také zjavenie Boh medzi synmi Izraela, také zjavenie dal Boh skrze Abraháma, Izáka, Jákoba, Mojžiša, skrze prorokov, vďaka ktorému Izrael vedel naplniť túto úlohu, že stal sa svetlom medzi národmi, pretože v Izraeli sa narodil Mesiáš a to bol Boží plán, aby on sa stal svetlom pre všetky národy a vďaka tomu poznaniu a zjaveniu, ktoré mali synovia Izraelovie, vďaka tomu vedeli byť svetlom pre všetky národy a ostali až do dnešného dňa a aj v budúcnosti stane sa to, že Boh znovu ich napraví na svoje miesto a aj v tisícročnom kráľovstve oni budú svetlom pre všetky národy. Teraz sú v inom stave, ale tým sa nebudeme zaoberať veľmi do detailu, ale vďaka tomu, že Boh im dal zákony, ktoré boli iné od zákonov od ostatných národov, vďaka tomu vedeli ostať svetlom, vďaka tomu vedeli naplniť Božiu vôľu a to sa vzťahovalo aj na Krista, lebo on bol spomedzi synov Izraelových, on sa stal svetlom pre všetkých ľudí a pre cirkev tiež sa to vzťahuje, pretože Božie slovo aj učeníkom hovorí, Ježíš aj učeníkom povedal, že vy ste soľou zeme a svetlom sveta a tiež len vtedy je možné toto, aby sa to naplnilo v cirkvi, aby sa to naplnilo v tvojom a v mojom živote, iba vtedy, keď my nasledujeme Božie slovo a nasledujeme zjavenie z Božieho slova. Preto hovoril Pavol aj týmto korinským veriaciem, a to bol veľký zbor, hovoria historici, že okolo 20,000 ľudí mohlo byť v tomto korinskom zbore a predsa Pavol v takom masovom merítku im vysvetľoval to, že je treba, aby sa oddelili od tých spôsobov života a od tých hriechov, ktoré boli prítomné medzi tými Korinťanmi a aby oni ostali v pravde Božieho slova, lebo keď ostatní ľudia nemali toto svetlo, oni nepoznali Božie slovo, nemali zjavenie z Božieho slova, tak vtedy bolo dôležité, aby synovia Izraelovi, keďže oni, teda kresťania v Korinte, keďže oni mali poznanie z Božieho slova, aby nenasledovali tie skutky bezbožných ľudí, aby v nich nemali svoj podiel, aby v nich ostalo poznanie Boha, aby ostala Božia prítomnosť medzi nimi a aby mohli naplniť tie úlohy, ktoré Boh im dal. Z toho dôvodu apoštol Pavol im hovorí, že mi neťahajte jarmo s neveriacimi a s rôznym spôsobom toto zvykli kresťania aplikovať napríklad na manželstvo medzi veriacim a neveriacim človekom, aby a samozrejme, keď sa niekto už obráti a v takom stave, že vydatý, ženatý, tak nie, o tom hovorí, že by bolo, že treba, aby sa rozviedli, lebo jeden je kresťan, druhý není kresťan, jeden je znovu zrodený, druhý není znovu zrodený. Tam hovorí úplne inú vec, hovorí apoštol Pavol, hovorí, že je treba sa modliť za toho neveriaceho partnera, ale netreba s ním sa hneď rozviesť, pretože on není kresťan, ale treba radšej hľadať to, ako aj on by sa mohol obrátiť a mohol by prísť k poznaniu Boha. Niekedy zmykli toto hovoriť napríklad na biznis, keď spolu začnú podnikanie kresťania s neveriacimi ľuďmi. Aj to je pravda, že je dobré sa tomu vyhnúť, ale predsa je možné vidieť aj také príklady, kedy vôbec nie je možné rozmýšľať takýmto spôsobom, lebo je treba, aby my sme v tom boli múdri. Nie nutne na to musí sa sťahovať, ale určite je tu reč o tom, aby my sme sa nezaviazali do tých hriechov a do tých jariem, v ktorých
ktorých žijú ľudia, ktorí nepoznajú Boha. Aby tieto jarma, keď nás Ježiš Kristus spod nich oslobodil, vyviedol nás spod týchto hriechov a spod tohto otroctva, aby my sme zostali v tejto pravde, aby sme ostali posvetení a aby sme žili v posvetení, lebo hovorí, že aký je rozdiel medzi chrámom Božím a medzi modlami. Alebo aký je rozdiel, aká je zhoda medzi verným a medzi neverným, medzi svetlom a medzi tmou. A hovorí, preto hovorí, že vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, alebo posvetite sa, alebo oddelte sa, hovorí Pán Boh Všemohúci, a ja vás príjmem a budete mi za synov a za dcérie. A hovorí, aby sme sa zdržali od každého poškvrnenia tela aj ducha. A medzi kresťanmi je možné vidieť predsa len, že je kus jednoduchšie, aby v morálnej oblasti kresťania ostali čistí, to je kus jednoduchšie, pretože už keď si aj povedia neveriaci ľudia, že nejakým spôsobom tomu nerozumejú, alebo mávnu nad tým rukou, alebo čudujú sa, prečo nechceš sa ísť s nimi opiť, alebo môžu sa čudovať bratom, prečo nemajú milenky, alebo prečo nechcú rozprávať o rôznych takých hlúpých témach, prečo sa nechcú tým zaoberať rôznymi sexuálnymi témami, nemajú dvojzmyselné fóry a tak ďalej, tak toto ešte nejakým spôsobom je priateľné, ale keď už príde na tieto duchovné veci napríklad, tak tam veľakrát už je ťažšie toto ľuďom vysvetliť, ale je dôležité, aby ty a ja, aby sme v tom mali úplne jasno. Ani to netreba až tak veľmi ľuďom vysvetľovať, ale keď sa dá, je treba hľadať to, aby sme sa nezaplietli znovu do tohto jarma, lebo sú telesné hriechy, ale sú aj duchovné hriechy. A duchovné hriechy sú ešte ťažšie a je dôležité, aby my sme v tom mali svetlo. Napríklad veľmi je treba sa modliť počas týchto dní za tých novoobrátených ľudí, ktorí sa znovu zrodili počas minulých týždňov alebo mesiacov, ktorí sú iba krátko kresťania a v takýchto dňoch, keď idú domov, napríklad veľmi je treba sa za nich modliť, pretože toto sú také dni, kedy veľmi sa posilňuje tá rodinná tradícia a vplyv tých familiárnych duchov, ktoré snažia sa udržať ľudí od poznania pravdy, od poznania evanjelia a snažia sa udržať ľudí pod diablovým vplyvom, pod tými osudmi, v ktorých vyrástli predkovia, v ktorých prežili svoje životy predkovia, ktorí boli pred nami. A to nie je neúcta voči nim, keď človek napríklad nejde na cintorín a nezapálí im sviečku. To nie je neúcta voči predkom, ale musíš vedieť, že keby oni mali toto zjavenie a poznali by to spasenie v Kristovi Ježišovi, ktoré ty a ja sme spoznali, tak oni všemožne by sa snažili o to, aby my sme sa z toho vykrútili, aby si do toho nikdy nevošiel, všetko by preto urobili. A teraz je veľká dilema, že akým spôsobom človek voči tomuto sa má postaviť. A odpoveď je veľmi jednoduchá, že netreba týmto duchovným spôsobom veľmi trízniť svojich príbuzných, pokiaľ nepríde k otvorenej konfrontácii, netreba ich týmto veľmi trízniť, pretože je možné, že týmto vznikne iba nejaký konflikt. Niekedy zase ale aj ten musí prísť, niekedy aj konflikt nastane a niekedy je to dobré, lebo tých ľudí sa to môže aspoň dotknúť a aspoň na nich padne Božia bázeň a začnú o tom rozmýšľať, že čo hovorí Božie slovo, alebo si povedia, že už si úplný sektár a fanatik a blázon. Aj to je možné, že takýmto spôsobom to uzavrú. Ale tá myšlienka je veľmi jednoduchá, že keď my chceme byť Božím ľudom, nesmieme sa zapletať do týchto vecí, ale je dôležité, aby my sme žili v pravde. Amen. A akým spôsobom je možné teda žiť vo víťazstve v týchto dňoch, pretože keď sa posilňuje tento kult, hovorili sme aj o Eliášovi, keď sa posilňujú tieto kulty, že ani on z toho nebol vynechaný a dostal sa do tlaku, vtedy je dôležité, aby my ako kresťania, aby sme sa posilnili v tých základných pravdách evanjelia. A keď chceme hovoriť o základných pravdách evanjelia, tak úplne najzákladnejšou vecou v evanjeliu je moc Ježišovej krvi. To je najzákladnejšia pravda, ktorú v evanjeliu je možné nájsť. A pozrime teraz knihu Zjavenia Jána, 12. kapitolu. A prosím vás, ak niekto nerozumie tomu, o čom hovoríme, kľudne môžete prísť, môžete sa spýtať, alebo ďalších bratov sa môžete spýtať. Ak niekto to nikdy nepočul, nie je našou témou, nie je našim cieľom vôbec, aby sme kohokoľvek pohoršili, ale našim úprimným cieľom je to, aby každý, kto sa znovu zrodil, a my za to máme kus aj zodpovednosť, aj ja ako pastor, aby v pravde sme vyučovali Božie slovo, aby tí, ktorí nasledujú Pána, a Pán nám ich dal, aby sme im slúžili, aby skutočne oznámili sme im pravdu, je to našou
povinnosťou, aby sme to urobili. Teda ak niekto niečomu nerozumieš, kľudne môžeš prísť a môžeš sa spýtať, lebo neviem, nakoľko, keď človek prvýkrát počuje takúto tieto myšlienky, nakoľko vieš sa s tým vnútorne stotožniť a nakoľko nie, ale v každom prípade je lepšie, aby si prišiel, aby si sa spýtal a aby sme to vysvetlili, aby nevznikli z toho zbytočné nedorozumenia, lebo my nikomu nehovoríme to, že je treba znevážiť si svojich predkov alebo znevážiť si svojich príbuzných, ale o tom hovoríme, ako zostať pod mocou života, ktorý priniesol Ježiš, lebo Biblia hovorí, že Ježiš Kristus porazil smrť a priniesol na svetlo život a neporušiteľnosť skrze evanjelium. Amen. A chceme v tomto živote, aby sme sa posilňovali, tento život, ktorý Ježiš priniesol, aby sme sa v ňom posilňovali a tento kult mŕtvych k tomu nejakým spôsobom nenapomáha, pretože smrť podľa Biblie je najväčším nepriateľom človeka, po diablovi je to najväčším nepriateľom človeka a bude to posledný z nepriateľov, ktorý bude porazený, bude porazená smrť a hneď potom bude porazený Satan a bude hodený do ohnivého jazera a smrť je veľkým nepriateľom. A tento kult mŕtvych, ale práve to spôsobuje, že posilňuje sa vplyv ducha smrti v životoch ľudí, posilňuje sa práve to, čo priviedlo ľudí, ktorí žili pred nami v našich generáciách, aj keď nie je to ľahké takým spôsobom vypovedať, a ja nechcem veľmi cynicky to povedať, ale predsa našich predkov to priviedlo k zatrateniu, priviedlo ich to k tomu, že minuli úplne cieľ života, prečo ich tu Boh postavil, lebo Boh ľudí postavil pre spasenie a pre zmierenie s Bohom a práve toto nie je dobré, aby my sme posilňovali svojim životom, ale práve je treba hľadať, ako by tieto väzby boli pretrhnuté, aby my sme mohli nasledovať Ježiša Krista v duchu a v pravde. Amen. Takže pozrime zjavenie Jána, 12. kapitola, tu nám hovorí Božie slovo o jednej udalosti, ktorá sa, to je to prorocké slovo, ktorá sa udeje v budúcnosti. Ešte ani dneska sa to neudialo a nevieme, kedy presne sa udeje táto udalosť, ale bude taká udalosť, pravdepodobne niekedy to bude pred vytrhnutím, možná, že v tých chvíľach krátko pred vytrhnutím sa udeje táto udalosť, alebo krátko po vytrhnutí, nevieme presne, ale bude taká udalosť, ktorú tu opisuje prorok. A hovorí od 7. verša, môžeme sa na to pozrieť, v 12. kapitole zjavenia, že povstal boj na nebi, Michal a jeho anjeli bojovali proti drákovi a bojoval aj drák a jeho anjeli, ale nevládali, ani ich miesto sa viacej nenašlo na nebi a zvrhnutý bol veľký drák, ten starý had, ktorý sa volá diabol a satanáš, ktorý zvodí celý svet a zvrhnutý bol na zem a jeho anjeli boli zvrhnutí s ním a počul som veľký hlas na nebi, ktorý hovoril, teraz tá stalo spasenie a moc a kráľovstvo spasením a mocou a kráľovstvom nášho Boha a vláda vládou jeho Krista, lebo je zvrhnutý žalobník našich bratov, ktorý žaloval na nich pred našim Bohom dňom aj nocou a oni zvíťazili nad ním pre krv baránkovú, pre slovo svojho svedectva a nemilovali svojej duše až do smrti. Amen. To je veľmi dôležitý, to je veľmi dôležité slovo a hovorí o udalosti, ktorá sa udeje niekedy pred vyvrcholením dejín, sa udeje to, táto udalosť a hovorí, že postane jeden boj na nebie a stane sa to, že postane archaniel Michal a zvrhne z tých nebeských miest, zvrhne odtiaľ Satana a celé jeho kráľovstvo zvrhne na zem. A to sa o tom hovorí Biblia, že sa to udeje v období zjavenia Jána. Sú tie miesta, ktoré hovoria o tom, ako to bude prebiehať, alebo aj 24. kapitola Matúšov, Evanjelia a tak ďalej. Ale tým nechcem sa teraz veľa zaoberať, aj keď budeme sa v blízkej dobe zaoberať aj knihou zjavenia, ale teraz nie je na to čas. Ale hovorí tu Biblia o tej prírodzenosti, o satanovej prírodzenosti a hovorí, že jeho prírodzenosť je, že obviňuje a žaluje na nás aj na našich bratov dňom aj nocou, ale čo je dôležité, tu na tomto mieste je napísané, že oni zvíťazili nad ním pre krv baránka a pre slovo svojho svedectva a pre istotu svojho odovzdaného života. A to znamená, že v každom období, aj keď diabol snažil sa bojovať a obviňovať a zatracovať a položiť víno na kresťanov, na nás, aj na našich bratov, lebo aj na nás sa to sťahuje, keď toto slovo bolo napísané a hovorí, že na nás, aj na našich bratov, tak sa to sťahovalo aj na nás. My sme v tej skupine bratov boli zahrnutí, to sa sťahovalo aj na nás. Diabol s každým človekom toto robí, to jeho stratégia a jeho taktika je, že snaží sa priniesť obvinenie a zatracujúcu moc na životy ľudí. Snaží sa toto urobiť.
urobiť, aby človek bol zneistený, čo sa týka pravd Evanjelia, aby bol zneistený, čo sa týka pravd Božieho kráľovstva. A práve obvinenie v tomto zohráva veľmi dôležitú úlohu, lebo keď človek sa dostane pod tento obvinujúci, zatracujúci tlak, či už svojich príbuzných, alebo spoločenský tlak, alebo čokoľvek iného, vtedy začne pochybovať, či urobil dobre, napríklad, že sa rozhodol nasledovať Pána Ježiša Krista, začne pochybovať o tom, že či skutočne je to pravda, čo mu uveril, či skutočne je pravda to, čo kážeme v zbore a tak ďalej. A ja úprimne vám poviem, že to, čo kážeme z Božieho slova, je skutočne pravdou, pretože to sú pravdy, ktorými sa zaoberajú kresťania, znovuzrodení a Svätým Duchom naplnení kresťania po celom svete. Nejakým spôsobom sme nemysleli nejaký kult alebo niečo, čo by nikdy nebolo prítomné na zemi. Akurát Božie slovo a pravdy Božieho slova, zvlášť v obdobiach, kedy nežili ľudia veľmi morálne a dostávali sa do rôznych duchovných problémov, vtedy pravdy Božieho slova vytvárajú o mnoho väčšiu konfrontáciu. Pretože nastáva väčšia konfrontácia medzi svetlom a medzi temnotou. Toto môžeme vidieť v skutkoch apoštolov, keď sa Pavol napríklad dostal do Efezu alebo dostal sa na rôzne miesta. Toto môžeme vidieť aj v starozmluvnej dobe, že bolo toto vidieť napríklad už aj v tom, aký konflikt mali Filištíni s Izákom, a na rôznych miestach toto je možné vidieť, keď sa dostali synovia Izraelovi do Egypta. Bolo vidieť, že bol tento konflikt medzi Božím slovom a medzi tou spoločnosťou, v ktorej ľudia žili. A kresťania, je treba, aby my sme pochopili, že to nie je konflikt, ktorý my sme vyvolali, ale to je konflikt medzi tými pravdami Evanjelia a medzi tými duchovnými silami, ktoré pôsobia vo svete. Ale vďaka Bohu, Božie slovo hovorí, že oni zvíťazili pre krv baránka a pre slovo svojho svedectva. Amen. A to znamená, že aj my víťazíme pre moc baránkovej krvi, a v takýchto dňoch, ako teraz prichádzajú, kedy sa posilňuje tento tlak temnoty, je dobré, aby tieto základné pravdy vzťahujúce sa na moc Ježišovej krvi, aby sme v nich s nimi posilnili svoje srdce a svojho vnútorného človeka, aby týmito pravdami sa posilnila naša viera. A ináč tak, ako pozrieme tie rôzne verše, ktoré hovoria o moci Ježišovej krvi, ja ti odporúčam, aby si ich aj zaznačil, pretože toto je dobré urobiť aj bežnou súčasťou svojho modlitebného života, aby tieto pravdy Božieho slova vyhlasoval si svojimi ústami, pretože kedykoľvek hovoríme o moci Ježišovej krvi, tak hovoríme o víťazstve a hovoríme o zámene, ktorú Ježiš zaplatil na Golgotskom kríži. A kedykoľvek sa hovorí o moci, ktorá je v Ježišovej krvi, tak to otvára cestu preto, aby Svätý Duch z neba zostúpil na túto zem. A celé poznanie toho tajomstva, ktoré stojí za mocou Ježišovej krvi, alebo o tom, v tom, čo hovorí Biblia o moci Ježišovej krvi, to sú základné fakty, ktoré je treba, aby boli prítomné v kresťanstve, pretože to sú základné vyhlásenia týkajúce sa našej viery, pretože spasenie a odpustenie hriechov sme prijali práve vďaka tomu, že Ježiš prelial za nás svoju krv na kríži. A samozrejme, že bolo dôležité, že Ježiš za nás zomrel, ale keď je reč o tom, že Ježiš za nás zomrel, musíš vedieť, že v tej smrti to bolo dôležité, že Ježiš do poslednej kvapky prelial svoju krv za teba a za mňa, za to, aby my sme mohli byť spasení a aby sme mohli byť prenesení do Božieho kráľovstva, aby sme mohli mať odpustené hriechy a aby sme mali právo prichádzať k Bohu. A celá naša viera, kresťanská viera, evanjelium, úplne stojí na týchto faktoch, vzťahujúcich sa na moc Ježišovej krvi. Amen. Preto hovorí Božie slovo, že oni zvíťazili nad Satanom práve pre krv baránkovú, a aj ty a ja, my víťazíme pre krv baránkovú. Amen. Povedz, ja víťazím pre krv baránkovú. A budem víťaziť aj zajtra, aj každý deň svojho života pre moc baránkovej krvi. Amen. A sú také príbehy v Biblii, ktoré sú veľmi povzbudivé. Aj som rozmýšľal, či ich prečítame, ale pretože nemáme moc času, tak není na tom príležitosť, aby sme prečítali tie príbehy. Napríklad, že práve prítomnosť baránkovej krvi urobila rozdiel medzi domami synov Izraelových a medzi domami Egypťanov, keď prišla 10. rána počas toho, ako Boh súdil Egypt. Keď prišla 10. rána, tak práve krv baránka, keď synovia Izraelovi zobrali, keď otcovia spomenuli
spomedzi synov Izraelových zobranie tú krv baránka a izopom natreli na dvere svojich, na tie zárubne svojich domov, keď natreli túto krv, tak keď išla zhubná rana a vyšiel aniel smrti, aby hubil všetko prvorodené, čo bolo v Egypte, tam, kde bola prítomná táto krv, tam nevedel vojsť, tam nevošiel a tam bola prítomná ochrana. Tam ostal život a bola tam ochrana, ale tam, kde nebola prítomná moc baránkovej krvi, tak tam vošiel tento smrtiaci aniel a tam zomrelo všetko prvorodené od dobytku cez domáce zvieratá až po prvorodených synov zomrelo všetko prvorodené, ale tam, kde bola prítomná krv baránkova, tí, ktorí uverili v moc baránkovej krvi a natreli ju na svoje dvere, tak tam ostal život a bola tam prítomná ochrana. Amen. A to bol rozdiel, ktorý bol učinený, bol práve rozdiel tým povstal, že kde bola prítomná krv baránka. A presne tak krv Pána Ježiša Krista robí rozdiel medzi životom človeka a medzi životom človeka, ktorý uveril v jej moc, ktorý na jej moci postavil svoj život, a medzi životom človeka, ktorý neuveril v moc baránkovej krvi. Rozdiel je v tom, že či je prítomná krv baránka v tvojom živote, alebo nie. Tam, kde je prítomná, tam je ochrana a je tam moc víťazstva a je tam prítomné Božie kráľovstvo, a kde nie je prítomná, tak tam prichádza, tam nepriateľ vie udreť svojou rukou, tam vie priniesť tento tlak, a keď v spoločnosti sa posilňuje tento kult počas týchto dní, tak vtedy skutočne deje sa to, že tento tlak diablovho kráľovstva sa posilňuje, ale keď je prítomná moc baránkovej krvi v tvojom živote a v tvojej rodine, tak tam nevie vstúpiť. Amen. Keď je prítomná krv baránkova v tvojom živote, a samozrejme my nevieme zobrať krv a natrieť ju v dnešnej dobe na naše zárubne, ale svojou vierou a vyhlásením svojich úst uvoľňujeme moc tejto krvi do svojich životov a do svojich rodín. A sú také obdobia, keď sú rôzne ťažšie obdobia, sú také ťažšie dni, tak vtedy veľmi je treba, aby my sme sa na to odvolávali, aby sme stáli pred Bohom, pretože moc baránkovej krvi prináša oslobodenie, prináša víťazstvo a priťahuje život a zvestuje to, že Ježiš Kristus za nás zvíťazil. Amen. Takže pozrime niekoľko tých faktov, ktoré hovoria o krvi Kristovej. Pozrime, ja neviem, možno 10 veršov, prečítame. Možno prvé to je toto miesto, že oni zvíťazili nad Satanom pre krv baránka, teda v krvi Kristovej je víťazstvo. Amen. Povedz, v krvi Kristovej je víťazstvo. Amen. Druhé dôležité miesto, pozrime list Efeským. Tu je veľmi dôležitá pravda v prvej kapitole listu Efeským, 7. verš. Toto je veľmi dobrý verš, ktorý hovorí o tom, že o tých základných faktoch alebo o základných pravdách vzťahujúcich sa na evanjelium. V 7. verši tu je napísané, že v ktorom máme víťazstvo, v ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv a odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. A tam sú rôzne verše, ktoré sa vzťahujú na Krista, a mimo iné tu hovorí, že máme vykúpenie v jeho krvi a odpustenie hriechov. Takže to hovorí o tom, keď Biblia hovorí o vykúpení, hovorí o vykúpení z diablových rúk. Takže prvá pravda je, že krv Ježiša Krista nás vykúpila z diablových rúk. A to je jedna obrovská smelosť, je to veľmi dobrá vec, pretože my sme boli už vykúpení spod jeho moci, a čokoľvek diabol snaží sa urobiť v tomto svete, my sme boli vykúpení spod jeho moci, a preto máme právo, aby sme sa mu postavili na odpor a boli sme prenesení do Božieho kráľovstva, stali sme sa Božím vlastníctvom a Božím dedičstvom a vieme si privlastniť zasľúbenia Božieho slova, a to sa udialo vďaka moci, ktorá je v Ježišovej krvi. A na tomto je treba stáť, lebo keď vieš na základe Biblie prísť na to, že aké sú diablové skutky v životoch ľudí, alebo aké sú jeho úmysly, a my by sme mali byť schopní, aj ty a ja, by sme mali byť schopní, aby sme rozumeli jeho úmyslom, lebo Biblia hovorí, že aj v prvej cirkvi kresťania vedeli, aké sú diablové úmysly, tak keď študuješ dobre Bibliu, pozrieš sa do Božieho slova, vieš prísť na to, aké sú jeho túžby a jeho ciele, čo je jeho cieľom so životmi ľudí, a čokoľvek takéto chce urobiť v tvojom živote, máš právo, aby si sa mu postavil na odpor, pretože robí to nezákonne, robí to nelegálne, pretože my sme už boli vykúpení spod jeho moci. Amen. Takže môžeme spolu povedať, ja som bol vykúpený z diablových rúk krvou Ježiša Krista. Amen.
To je dobrá správa a je to veľmi dobrá, je to veľmi dobrá, veľmi dobré, keď tomuto rozumieš, pretože máš právo, aby si sa vzoprel všetkým jeho úmyslom a aby si žil s tým, že ty si povolaný preto, aby sa naplnila Božia vôľa v tvojom živote a nie na to, aby diabol svoje skutky mohol páchať na tvojom živote, na tvojej rodine a tak ďalej. A práve Ježišova krv nám dáva na to moc, aby my sme sa mu vzopreli. Ďalší dôležitý fakt, ktorý je tu napísaný, hovorí o tom, že máme odpustenie hriechov v tejto krvi. A Biblia hovorí, že bez vyniatia krvi nedeje sa odpustenie hriechov, ale my vieme, že Ježišova krv bola za nás preliata úplne do poslednej kvapky. Viete, že tiekla najprv po kríži, keď Ježiša ukrižovali a potom úplne na konci, keď Ježiš už zomrel, už bol mŕtvy, vtedy prišiel ten rímsky vojak a aby sa uistený v tom, že Ježiš je mŕtvy, pichol kopijou do jeho boku a vyšla odtiaľ krv a voda a hovoria, že to boli posledné zvyšky krvi, ktoré ostali v jeho vnútri, ostali v jeho srdce. Ešte aj toto vytieklo von a do poslednej kvapky Ježiš prenial svoju krv, lebo to bola tá cena, ktorú dal za nás. On viackrát povedal, že on dáva svoju dušu dobrovoľne, nikto ho k tomu nenúte. A práve v 3. Mojžišovej knihe, v 17. kapitole je napísané to, že duša každého tela je v krvi, takže keď Ježiš dal za nás svoju dušu, to znamená, že on prelial za nás svoju krv. A pri smrti na kríži, pri ukrižovaní, práve to je centrálnym faktom celého kresťanstva je to, že bola preliatá nevinná krv za naše hriechy a vďaka tomu, že bola preliatá táto krv, niekto povie, že to je veľmi morbidné, zdá sa to veľmi morbidné niekedy ľuďom, ale na to, aby bola vykonaná spravodlivosť, aby my sme mohli mať odpustené hriechy, na to bolo dôležité, aby sa naplnila spravodlivosť a spravodlivosť žiadala, že musela byť zistená smrť. V starej zmluve túto smrť ľudí nahrádzala krv zvierat a smrť zvierat, ale toto nevedelo priniesť odpustenie hriechov, vedelo to iba oddialiť súd, ale nevedelo to priniesť odpustenie hriechov a úplné vysporiadanie s hriechmi. Preto v novej zmluve Boh povedal, že už nechce viacej, aby boli prinášané tieto krvavé obete zvierat, ale povedal, že vyberie si radšej jednu inú zástupnú obeť, nie tvoju a moju, aby my sme zomreli za naše hriechy, aby naša krv bola vyniatá, ale vyvolil si krv svojho syna, lebo tá bola dostatočná na to, aby prikryla hriechy každého človeka. To bola dostatočná cena za každého jedného človeka a Boh sa rozhodol, že túto nevinnú krv preleje, dovolí tomu, aby bola preliata, kvôli tomu, aby my sme mohli mať odpustenie hriechov. Takže v krvi Ježiša Krista my máme odpustenie hriechov. A tam, kde je prítomná krv Ježiša Krista, kde kresťania tomuto rozumejú, to sú fakty, ktoré vo všetkých historických prebudeniach tieto fakty sa stane úplne nosnou témou. Napríklad, keď máte radi, ja neviem, staré chvály, alebo keď počujete staré piesne, ktoré spievali Vesliáni v 18. storočí, väčšina týchto piesní bola o krvi, o preliatej krvi, o baránkovi, ktorý zomrel na kríži, ktorý prelial svoju krv. A tie chvály majú dodneska obrovskú údernú silu. Je v nich veľká sloboda, je v nich cítiť a duchovná sila, pretože títo ľudia celú svoju vieru postavili na tom, že áno, Ježiš trpel, aby my sme mohli žiť. On prelial svoju krv, aby my sme mali odpustené hriechy. A niekto povie, že to je strašné, že ako veľmi trpel. Je to pravda, že to utrpenie, ktoré Ježiš zaplatil, bolo obrovské, ale práve vďaka tomu ty a ja máme odpustené hriechy. Toto veľakrát si ľudia neuvedomujú, keď rozmýšľajú, veľakrát robia také lacné alebo také veľmi ľahké vyhlásenia a aj bez toho, aby skutočne hľadali zmenu svojho života alebo aby hľadali očistenie od hriechov, iba takou light formou snažia sa tieto pravdy prijať do svojho života, ale keď to rozmeníš na drobné a začneš rozmýšľať o tom, že akú obrovskú cenu musel Ježiš zaplatiť, akým utrpením prešiel a že prelial všetku svoju krv, nevinný Boží syn, ktorý nikdy nič nevykonal, toto úplne vnútorne vie ináč pohnúť človekom a to je pravda. To je cena, ktorá bola zaplatená za to, aby ja a ty sme mali odpustené hriechy. A v krvi baránkovej je odpustenie hriechov pre teba aj pre mňa. Amen. Povedz, v krvi baránkovej mám odpustené všetky moje hriechy. Amen. A Ježišova krv skutočne bola dostatočnou cenou za to, aby my sme mali odpustené hriechy. A keď hovoríme o viere, že ty veríš odpustenie hriechov, že Boh ti odpustil hriechy, tak musíš sa nutne dostať k tomuto faktu, že prečo ti ich odpustil,
pretože z milosti dovolil to, aby zomrel jeho syn, aby zomrel Boží syn, aby ja a ty sme mali odpustené. Ďalší dôležitý fakt je, že Ježišova krv, vďaka Ježišovej krvi máme nielen odpustené hriechy, ale máme aj očistenie od všetkých hriechov. Pozrime 1. Jánov list, pozrime sa na to. 1. Jánov list, 1. kapitola, 9. verš, prečítame, alebo 7. verš, pardon, tu nám prečítame. Tu hovorí Božie slovo, že nielen máme odpustené hriechy, ale Ježišova krv nás aj očisťuje od všetkých hriechov. A to je veľmi dôležité, pretože odpustenie hriechov napráva náš vzťah voči Bohu, ale nevie ešte zmeniť náš život, nezasahuje do tvojho vnútra, ešte nerozhoduje o tom odpustenie hriechov nutne, že človek by vedel žiť v slobode od hriechov, že by bol úplne slobodný od hriechov. Ale keď ty vieš, čo je, aká je moc v Ježišovej krvi, tak vieš to, že Ježišova krv ťa aj očisťuje od hriechov. A to znamená, že vnútorne vie očistiť tvoju myseľ, vie očistiť naše srdce, vie očistiť našu dušu, aby naša duša aj naše srdce bolo čisté, aby sme vedeli poznať Boha. Napríklad niekedy je veľký problém, že ľudia, ktorí sa znovu zrodia, ktorí príjmu Pána Ježiša Krista, nie celkom dobre pochopia také dôležité témy, ako je napríklad pokánie, alebo ako je očistenie od hriechov. Nie celkom dobre to pochopia a potom veľa sa trápia v kresťanskom živote, lebo chceli by viac poznať Pána, chceli by mať väčšiu slobodu v modlitbe, chceli by, aby väčšia miera Božieho požehnania bola prítomná v ich životoch, ale k tomu základný predpoklad je, že je treba poznať Boha. A Boha nevieš poznať dovtedy, kým nepríjmeš toto očistenie krvou Pána Ježiša Krista. A je treba pýtať očistenie aj na mysel, je treba pýtať veľakrát očistenie aj na svoje srdce, aj na všetky vnútorné postoje, aby krv Ježiša Krista ťa očistila, aby mal si úplne takú ľahkú, slobodnú, radostnú dušu. Lebo veľakrát kresťania, keď chodia smutní, nie je radosť v ich živote, nie je taká spontánna radosť prítomná v ich živote. Veľakrát je to práve kvôli tomu, že nie sú, že neprijímajú túto očisťujúcu moc, ktorá je v Ježišovej krvi, ktorá vie očistiť ťa znútra, lebo toto očistenie prináša radosť a prináša obrovskú ľahkosť a slobodu do tvojho vnútra. Táto očisťujúca moc, ktorá je v Ježišovej krvi, spôsobuje to, že človek o mnoho dynamickejšie vie napredovať vo viere, o mnoho s väčšou ľahkosťou vie nasledovať Pána a vie sa ľahšie dostať aj k Bohu a do jeho blízkosti, do jeho prítomnosti. Takže nestávaj len na tom, že Boh ti odpustil hriechy, ale hľadaj aj to, aby krv Ježiša Krista očisťovala ťa od každého hriechu. A pozrime tento 7. verš, je veľmi dôležitý. Tu hovorí, že keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým a krv Ježiša Krista, jeho syna, očisťuje nás od každého hriechu. Amen. Môžeme to spolu prečítať, dobre? Ale keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým a krv Ježiša Krista, jeho syna, očisťuje nás od každého hriechu. Amen. Tu vidíš, že čo robí krv Ježiša Krista v tvojom živote, že očisťuje ťa od každého hriechu, očisťuje vnútorný život človeka a má tu túto podmienku, aby my sme chodili vo svetle. A pred Bohom každý stav nášho života je dobré dať do svetla, aby ty si dal do svetla svoj vnútorný život, aby pred Bohom si dal do svetla veci, ktoré si vykonal, Boh o nich vie. Ale je to veľmi zaujímavé, že na to, aby človek mal odpustené hriechy, je treba pred Bohom toto pomenovať, lebo vtedy človek skutočne veľmi pokorným spôsobom prichádza k Bohu, keď dávaš do svetla veci, ktoré si vykonal, ktoré vieš, že boli zlé. A netreba to urobiť len tak, že vďaka Bohu mám odpustené, lebo niektorí kresťania skutočne sú celé hnutia, moderné hnutia, ktoré stoja na tom, že kresťania iba na tomto stoja, že Boh im odpustil hriechy, ale vôbec nejednajú s tým, že hriech ostáva prítomný v ich vnútri, skutky, ktoré vykonali, ostávajú v ich duši, ostávajú v ich mysli, ostávajú na ich jazyku, na ich perách, keď zrešili slovami a tak ďalej. A nepýtajú to, nedajú do svetla tento svoj vnútorný stav a veci, ktoré vykonali, a vtedy krv Ježiša Krista nevie očisťovať ľudský život, ale nauč sa to, napríklad, keď vidíš, že si vykonal zlé veci, tak prísť k Bohu a vyznať to pred Bohom, že Pane, vidím, že urobil som zlé, urobil som hriech, ublížil som nejakému človeku, alebo nezasprával som sa správne, alebo vykonal som to, čo je hriechom pred Tebou a zarmútil som tým Svätého Ducha. A je treba poprosiť to, aby Boh ti odpustil hriechy, ale aj, aby ťa od tohto očistil,
aby sa nestalo to, že človek stále znovu a znovu padne do tých istých hriechov, bojuje stále s tými istými vecami a nevie sa z toho vymotať a stále chodí dookola a nevie postúpiť dopredu. To je veľmi taký unavujúci životný spôsob, keď kresťania v tomto žijú. Väčšinou je to preto, že nepoznajú moc Ježišovej krvi. Práve na tomto stojí aj vyznanie hriechov. Viete, že príležitosne robíme tieto vyznania hriechov práve kvôli tomu, že keď niekto urobí také veci, o ktorých úplne vie, že vnútorne ho zaťažili alebo vnútorne zanečisťujú jeho život a nevie sa z toho dostať, tak nestačí iba to, že to povie pred Bohom, cíti, že nevie sa z toho dostať z týchto hriechov, preto je dobré, aby pred ľuďmi, ktorých na to určíme, aby prišiel a aby to dal do svetla, aby sa za neho modlili, aby krv Ježiša Krista ho toho očistila, pretože je možné spoločne, aby sme sa postavili proti týmto veciam, a ináč aj v manželstve je to pravda, ale aj v kresťanskom živote hovorí Biblia, že lepšie je dvom ako jednému a jeden z dôvodov je to, že keby prišiel nepriateľ proti jednému z nich, oni dvaja sa spolu postavia a zaženú ho na ústup. Amen. A diabol veľakrát hriechmi pokúša ľudí a preto je dobré toto dať do svetla priamo pred Bohom, ale keď vidíš, že nestačí na to iba pred Bohom to povedať, tak je dobré, aby aj pred bratom, pred nejakým bratom alebo sestrou, aby si to dal do svetla, bratia bratom, sestry sestrám, samozrejme, a aby mohlo prísť toto oslobodenie, lebo tu je napísané, že keď my chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým a krv Ježiša Krista nás očisťuje od každého hriechu. Amen. Pozrime ďalej, ďalšie miesto, Rimanom 5. kapitola, 9. verš, hovorí zase fantastickú vec, tu je napísané, opísaná moc, ktorá je v Ježišovej krvi, Rimanom 5, 9. verš, haleluja, tu je napísané, že tak teda je o mnoho istejšie, že teraz, keď sme ospravedlnení jeho krvou, budeme zachránení skrze neho od budúceho hnevu. Môžeme to spolu prečítať, dobre? A tak teda je o mnoho istejšie, že teraz, keď sme ospravedlnení jeho krvou, budeme zachránení skrze neho od budúceho hnevu. Amen. Tu vidíš, že Božie slovo hovorí, že sme boli ospravedlnení jeho krvou a krv Ježiša Krista skutočne nielen priniesla odpustenie hriechov, vykúpenie, odpustenie hriechov, očistenie od hriechov, ale priniesla aj ospravedlnenie vďaka moci, ktorá je v Ježišovej krvi. Boh nás vidí takých, ako keby sme nikdy nezhrešili a toto nám dáva veľkú smelosť pred Bohom, aby sme prichádzali k Bohu, aby sme si žiadali čokoľvek, čo Boh nám zasľúbil vo svojom slove, lebo Biblia hovorí, že Boh hriešníkov nečuje. Ale keď niekto je spravodlivý, toho počuje a ty si spravodlivý v Ježišovej krvi, si prijal spravodlivosť a na tomto je treba stáť, že ty máš čisté rúcho, že si očistený Ježišovou krvou a máš spravodlivosť, preto máš smelosť, aby si prichádzal k Bohu. A zase vám poviem, priatelia, toto sú úplne základné fakty evanjelia. Keď niekto toto nepochopie, tak neprídeš na to, že prečo Boh by mal vypočuť tvoju modlitbu. Povieš, že áno, že preto, že Boh je verný, povedal to vo svojom slove. A to je pravda, že Boh je verný, aj povedal to vo svojom slove. Ale ak nepochopíš to, čo Ježišová krv pre teba vykonala, nikdy tvoja viera nepríde k tomu momentu, aby vystúpila pred Boží trón a aby úplne účinne fungovala. Tajomstvo vypočutej modlitby stojí práve na moci, ktorá je v Ježišovej krvi. Tam stojí tajomstvo úspešného modlitebného života, tajomstvo toho, prečo Boh sa zaviazal naplniť svoje slovo v tvojom živote. To všetko stojí práve na veľkňazovi a stojí to na moci, ktorá je v Ježišovej krvi. A toto sú úplne také pravdy, ktoré je dobré, aby si dostal do seba tieto verše, aj keby si sa naučil naspamäť, vôbec nič neurobíš, nejaký hriech tým, práve že urobíš dobrú vec. A ja ti to aj odporúčam, keď môžeš, urob to. Alebo aspoň si ich napíš na papier, napíš si ich niekde na papier a urob to súčasťou, založ si to do Biblie, správ to súčasťou svojho modlitebného života. A keď cítiš, že je dobré týmto sa posilniť, ja nie veľakrát, keď sa idem modliť, nie vždycky samozrejme, ale robím to z času na čas, keď sa idem modliť napríklad, prečítam si tieto verše, aby sa vo mne posilnilo to videnie, čo Ježiš pre mňa vykonal, aby som videl, že prečo môžem prísť k Bohu a Boh ma vypočuje. A poviem vám, že to sú také pravdy, skrze ktoré vždycky Svätý Duch takú čerstvosť vie vliať do tvojej duše a do tvojho srdca, že ťa to veľmi posilní vo viere a prídeš na to, že skutočne, pretože Ježiš toto vykonal, o čokoľvek budem prosiť, Boh ma vypočuje. Vďaka Pánovi.
Amen. Takže v krvi Kristovej si prijal spravodlivosť a ospravedlnenie. A vidíš, to sú úplne základné pravdy kresťanstva, stoja na tomto, základné pravdy evanjelia. Teraz pozrime list Židom 13. kapitola, tu na je ďalšie dôležité miesto. Tu je napísané, že Ježíš trpel vonku za bránou, aby posvetil svojou krvou ľud. Takže povedali sme, že krv Ježíša Krista priniesla spravodlivosť, ale tu je napísané, že priniesla aj posvetenie. A môžeme pozrieť 13. verš. Áno, 12. Áno, 12. Preto aj Ježíš, aby svojou vlastnou krvou posvetil ľud, trpel vonku za bránou. A tam hovorí o tom, že tela tých zvierat, pozrime už aj 11. verš, lebo ktorých zvierat krv za hriech sa vnáša najvyšším kňazom do svätyne, tých telá sa pália vonku za táborom, preto aj Ježíš, aby svojou vlastnou krvou posvetil ľud, trpel vonku za bránou. A to hovorí o tom, že Ježíš bol ukrižovaný za bránami Jeruzaléma a hovorí, že prečo to bolo? Pretože preto, aby bol naplnený zákon, aby bol naplnený poriadok, veľkňazská služba by bola naplnená, tela tých zvierat, ktoré boli obetované, ktoré veľkňaz nášal do svätyne, tých tela museli byť pálené vonku za bránami mesta, nie v meste to malo byť vykonané, ale za bránami mesta. A Ježíš týmto potvrdil, že je Mesiáš, že on je ten obetný baránok, ktorý priniesol zmierenie, priniesol vykúpenie a posvetenie pre Boží ľud. A on je aj veľkňazom, lebo on svoju vlastnú krv vniesol k Otcovi do svätyne svätých, ktorá je v nebesiach, do Božej slávy. Ale on trpel vonku a týmto potvrdil, že on priniesol tú obeť zmierenia, ktorú Boh prijal. Aj on trpel vonku za bránou. Hovoria napríklad v Jeruzaleme je viacero miest, ktoré ukazujú, že kde to mohlo byť, kde je Golgota. A väčšinou evangelikálne a letniční hovoria, že to bolo tam blízko autobusového nádražia, blízko Damašskej brány v Jeruzaleme. A my sme o tom presvedčení, že to tam bolo. Väčšinou kresťanov tam vodia, pretože to spĺňa tie miesta, ktoré opisuje Biblia, že kde to muselo byť. Napríklad hovorí Biblia, že na sever od oltára muselo byť zabijané obetné zviera. Ďalšie miesto hovorí o tom, že to muselo byť vonku za bránami, a to skutočne bolo za bránami vtedajšieho Jeruzaléma. Bolo to miesto, kde ukazujú, že je Golgota. A je tam viacero takých miest. Ukazujú tú fotku, že hovoria, že to miesto aj v Biblii je napísané, že sa volalo lebka alebo umrlčia hlava. A skutočne, keď to tam je odfotené, ako to našli, aj dodneska to je vidieť, tá skala, vyzerá tak, že sú tam také diery v tej skale, ktoré vyzerajú ako oči a ústa a veľmi to pripodobňuje to miesto a skutočne je veľmi pravdepodobné, že to tam mohlo byť aj skrze Božie slovo. Biblia nehovorí presne, kde to bolo, tam nie sú GPS súradnice uvedené, že kde sa to udialo, ale hovorí tie znaky, jedno z nich hovorím je, že to muselo byť na sever od oltára a to miesto by to naplňalo. Ďalšie miesto hovorí, že to muselo byť za hradbami a skutočne hradbie, tam to bolo za hradbami miest, mesta a tak ďalej. Takže je veľmi pravdepodobné, že to mohlo byť na tom mieste. Ale v Izraeli nič nie je isté, iba také historické veci sú niektoré isté, ale veľa vecí tak vzniklo, že kresťania, pretože nevedeli, kde to je, Židia by sa o to nehádali, pretože kým není historická evidencia, nepotvrdili by to, že to tak je, ale kresťanské miesta, veľa miest tak vznikne, že kresťania sa modlili, lebo nevedeli, kde to je a kde dostali zjavenie, tam povedali, že tam to je, že kde im Svätý Duch ukázal, že tam niečo, niekde to bolo. A tak to je aj s tou Golgotou, takže my nevieme s istotou, kde to bolo, ale má to svoju logiku, že tam by to mohlo byť, ale tým sa teraz nezaoberajme. Takže pozri, tu je napísané, že Ježíš svojou krvou posvetil ľud, oddelil, učinil nás svätými, oddelenými pre Boha, takže Ježišová krv toto vykonala, že nás oddelila vďaka moci Ježišovej krvi. Sme oddelení od tohto sveta. Keď veríš v moc Ježišovej krvi a vyhlásiš každý deň svojimi ústami to, že Ježišová krv ťa posvecuje, tak ostaneš čistý všade, kde pôjdeš. V práci, ostaneš čistý v škole, ostaneš čistý v obchode, všade, kde ideš, ostaneš čistý, lebo krv Ježiša Krista ťa posvecuje, oddeluje ťa pre Boha a teda stále môžeš byť v takom stave, že vie Boh k tebe hovorieť, stále si v takom stave, že Božia prítomnosť môže byť s tebou, môže ísť s tebou všade, kdekoľvek ideš, lebo krv Ježiša Krista ťa oddeluje, posvecuje. Amen. Povedz, Ježišova krv ma posvecuje. Takže som svätý, oddelený pre Boha. Všade, kdekoľvek kráčam. Amen. Všade, kde ideš, toto ostáva s tebou a ostáva moc jeho krvi na tvojom živote a je treba to vyhlásiť svojimi ústami. Ďalšie dôležité miesto, 1. Petrov list, pozrime.
Haleluja. Zajtra je voľno, takže chvíľočku ešte mi dajte čas. Nechcel som to tak veľmi naťahovať, ale už keď sme sa do toho pustili. 1. Petrov list, 1. kapitola, tu je napísané, haleluja, tu je napísané, že nie striebrom alebo zlatom, áno, 18. a 19. verš, vediac, že nie porušiteľnými vecami striebrom alebo zlatom ste vykúpení z márneho spôsobu života pridaného po otcoch, podaného otcami, ale drahocennou krvou ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Ježiša Krista. Amen. Môžeme to spolu prečítať, dobre? Viem, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom som vykúpený z márneho spôsobu života prijatého po otcoch, ale drahocennou krvou ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Ježiša Krista. Amen. Toto je veľmi dôležitý verš a je treba skutočne na tomto verši je, môžeš postaviť veľkú časť svojho života, pretože tu hovorí Božie slovo, že z toho osudu našich predkov, a samozrejme my máme radi svojich rodičov, máme radi svojich predkov, aj si ich ctíme, ale predsa je možné vidieť, že veľkú časť svojho života prežili bez Boha. A my toto dedičstvo, ten márny spôsob života, prázdny spôsob života, vieš úplne odmietnúť a vieš zboriť tie duchovné syny, ktoré cez toto pôsobili v ich živote, vieš to zboriť a odmietnúť preto, aby ty si mohol žiť pre Boha. Pretože keď niektorí ľudia úplne vidia, že celý život ich predkov nebol dobrý a nie je dobré si ich znevážiť kvôli tomu, ale je možné vidieť napríklad, že mohli byť alkoholikmi, mohli sa rozviesť aj viackrát, mohli žiť v rôznych životných problémov, s ktorými ty sa nechceš úplne vôbec vnútorne stotožniť, ani nechceš v nich žiť. A jediná cesta, ako je možné z tohto uniknúť podľa Biblie, je práve to, že Ježišova krv nás vykúpila z tohto marného spôsobu života, prijatého po otcoch. Ale potom je druhá skupina ľudí, ktorí mali takých rodičov, že si ich vážia. Vidia, že boli morálne v rámci svojich možností, v rámci svojho poznania boli morálne, boli dobrými ľuďmi, dobre ich vychovali, mali normálne zamestnanie, nerobili nejaké delikty, neboli zlodejmi, neboli vrahmi, nemali také životné problémy a mohli mať aj harmonický život. Čo o tomto hovorí Božie slovo? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Predsa je jedna oblasť, ktorú oni nevedeli naplniť, a to je to, že nevedeli žiť pre Pána. A Biblia hovorí, že krv Ježiša Krista z tohto ale priniesla oslobodenie, lebo tu nevypisuje nejaké konkrétne veci, ale hovorí, že nás vykúpila z márneho spôsobu života prijatého po otcoch. A to, že život našich predkov bol podriadený márnosti, aj keď boli morálni a boli dobrými ľuďmi, že bol podriadený márnosti a nepriviedol ich k spaseniu, nepriviedol ich to k poznaniu Boha. Medzi vami ste viacerí, ktorí napríklad preto, že vy ste sa obrátili, aj vaši rodičia sa vedeli obrátiť a znovu zrodiť. A to hovorí o tom, že my sme skutočne takou priekopníckou, prvou generáciou, ktorí razíme cestu dopredu. Veľa z vás, niektorí z vás už máte aj kresťanských rodičov, ale tiež je treba vedieť, že je treba otrhnúť sa od tej histórie napríklad ďalších predkov, starých rodičov, prastarých rodičov. Veľa ľudí pochádza z takých rodín, napríklad, že ich rodičia alebo prastarí rodičia boli veľkí mariánski ctitelia, boli úplne zapletení vo falošných náboženstvách alebo mohli byť úplne tak na smrť presvedčenými komunistami, že aj zomreť boli ochotní za Marxa, za Lenina. To všetko není dobré dedičstvo, ale tohto je treba sa otrhnúť, je treba to zboriť, pretože za týmto je aj duchovné dedičstvo a práve toto miesto hovorí, že my od tohto vieme sa otrhnúť a vieme sa postaviť na to, že sme boli získaní Ježišovou krvou vykúpení pre život, ktorý pre nás naplánoval Boh. Amen. Preto sa to môže podariť, preto sa to aj podarie a na tomto stoj, aj to veľakrát povedz svojimi ústami, ja vám poviem, moji rodičia sa rozviedli, aj rodičia mojej manželky sa rozviedli a ja som to možno stovky krát povedal, bolo obdobie, keď som sa oženil, možno 5 rokov, každý deň som to vyznal, že toto nebude môj osud a že my sa tohto zriekame v našej rodine, v našom manželstve, pretože my sme uverili v Ježiša Krista a my nebudeme nasledovať osud svojich predkov, ale budeme nasledovať Božiu vôľu, pretože Biblia hovorí, že krv Ježiša Krista nás vykúpila z márneho spôsobu života, ktorý sme zdedili od svojich predkov. Ona nás z toho vykúpila, očistila, posvetila. Preto v našich životoch sa naplní Božia vôľa. Amen. A toto je veľmi mocné miesto a na tomto sa môžeš postaviť. Pozri sa, napríklad,
keď tvoji rodičia, ale to nehovorím zase ako hanbu, keď tvoji rodičia žili vo veľkých existenčných problémoch, ani toto nemusí byť tvojim osudom, pretože krv Ježiša Krista aj spod tohto nás vykúpila, priniesla vyslobodenie, takže my môžeme prosperovať a je vidieť, že veľa ľudí, ktorí sa znovu zrodili v cirkvi, je vidieť to napríklad, že prosperujú o mnoho lepšie ako ich rodičia, pretože je s nimi Božia milosť, je na nich prítomné Božie požehnanie a tak ďalej, ale pozri, úplne je možné od tohto sa otrhnúť a je možné vstúpiť do toho dedičstva, ktoré mal Abraham, Izák, Jákob, práve vďaka tomu, že Ježišova krv nás vykúpila z tohto dedičstva prijatého po otcoch. Amen. Úplne nás vykúpila aj v duchovnej rovine, v duševnej rovine, v rodinnej rovine, v materiálnej rovine, v každej oblasti nás vykúpila krv Ježiša Krista. Potom je ďalšie dôležité miesto, Zachariáš, pozrime, Zachariášova kniha. Tu je reč o tom, že tu hovorí pán, Mesiášovi dal otec taký sľub svojmu synovi vo večnosti, a toto väčšinou sa používa na oslobodenie, tento verš. Tu je napísané, že tebe pre krv tvojej zmluvy, je to tuším 8. kapitola, 9. kapitola, 11. verš, aj tebe pre krv tvojej zmluvy prepustím tvojich väzňov z jamy, v ktorej nie je vody. Toto by si samo zaslúžilo jednu celú kázeň, ale keď sa pozrieš, kde v Biblii hovorí o tom, že jama, v ktorej nie je vody, nájdeš dve miesta v Novej zmluve, obidve sa sťahujú na uzdravenie a na oslobodenie. Jedno je v 13. kapitole Lukáša, kde bola uzdravená žena, ktorá 18 rokov bola zohnutá a Ježíš ju oslobodil spod ducha nemoci a povedal o nej, že táto, ktorá bola 18 rokov zohnutá, či nemala byť vyprostená z tohto jarma a hovorí tam taký výraz, ktorý je podobný tomuto, že bola prepustená z jamy, v ktorej nie je vody, bola prepustená z niečoho, čo ju držalo od života, lebo voda v Biblii symbolizuje život a potom je druhé miesto, ktoré tiež je v súvislosti s uzdravením a je, tiež tam hovorí Ježíš farizeov, že či vy neprinášate napájať svoje ovce ešte aj v sobotný deň. A druhýkrát hovorí, zase podobné slovo hovorí, že či nevyťahnete z jamy, ktorej nie je vody, svoje zviera, keby tam padlo, aby ste ho vytrhli, vyslobodili z nejakého súženia a z problémov, do ktorých sa dostalo. A Ježiš toto vzťahuje na uzdravenie a na oslobodenie a na uzdravenie sa vzťahuje toto, že väzni, ktorí sú v bezvodnej jame, toto väčšinou sa sťahuje na to, keď ľudia dostanú sa pod demonický útlak alebo pod diablov vplyv v podobe zdravia, zdravotných problémov alebo v inej rovine. A tu hovorí písmo, že otec prepustí väzňov z jamy, v ktorej nie je vody, pre moc Ježišovej krvi. Amen. Teda je oslobodenie v Ježišovej krvi. Je to veľmi dobrá vec, ale nemáme sa čas tým teraz zaoberať. Môžeme to len spolu povedať. Je oslobodenie v Ježišovej krvi. Amen. A skutočne Ježiš za to zaplatil, aby z každého druhu problémov, aby my sme vedeli vyjsť spod každej formy útlaku, spod vplyvu zlých duchov, spod kliadeb, aby vedeli sme vyjsť spod moci chorôb. A keď človek chce tomuto prísť, musíš sa zaoberať práve tou mocou, ktorá je v Ježišovej krvi, tou mocou vykúpenia a tým, čo sa udialo na kríži. Je treba sa zaoberať, aby povstala tvoja viera, aby si vedel od Boha toto prijať. Teraz ďalšie miesto hovorí o tom, to je list Židom, iba si to poznačme, lebo už je veľa hodín, 10:19, toto miesto hovorí, že my sme dostali prístup do Božej prítomnosti, že Ježiš nám svojou krvou vysvetil vchod do svätyne a to hovorí o tom, že kvôli moci Ježišovej krvi my máme prístup do Božej prítomnosti. A napríklad, keď sa ideš modliť, je to veľmi dôležité zasľúbenie pre tvoj modlitevný život, lebo to znamená, že vďaka moci Ježišovej krvi tvoj život, tvoj modlitevný život nebude suchý, ale príde Božia sláva, ty vojdeš do Božej slávy, keď sa začneš modliť, vojdeš do Božej prítomnosti, príde tam prítomnosť Svätého Ducha. To je veľmi dôležité slovo. Kresťania, ktorí tomuto nerozumejú, niekedy nevedia prísť na to, že prečo napríklad, keď sa modlím, niekedy samozrejme zažije, že tam príde Božia prítomnosť a niekedy to nezažije, ale nevie, aký rozdiel medzi tým je a niekedy Božia milosť len tak sama funguje a Boh príde k tebe a požehná tvoj život. Ale toto miesto, ktoré sme teraz povedali, hovorí o tom, že Ježiš svojou krvou nám vysvetiel, otvoril vchod do svätyne, otvoril vchod do Božej prítomnosti, aby ty sa vedel priblížiť k Bohu vo svojej modlitbe, aby si bol úplne blízko Boha.
A to je veľmi dobré slovo, pretože keď sa ideš modlieť, môžeš sa veľmi tým posilniť, že teraz, keď sa budeš modlieť, nebude to len také suché, nebude to tak, že ja sa modlím, ale ani neviem, či Boh ma počuje, ani neviem, či Boh príde ku mne, ale práve vďaka tomuto slovu vieš, že keď sa začneš modlieť, tvoja modlitba hneď vstupuje do Božej prítomnosti a príde Svätý Duch k tebe a budeš v Božej prítomnosti, budeš v Božej sláve, lebo Ježiš ti tam otvoril cestu. Amen. Ježišova krv za to zaplatila a Ježiš ti otvoril cestu, aby ty si prišiel na tieto sväté miesta, aby si mohol mať skúsenosti so Svätým Duchom, aby mohol si mať skúsenosti s Božou prítomnosťou, aby Boh ťa požehnal, aby keď sa domodníš, aby si bol úplne občerstvený a vnútorne posilnený, aby si neostal oddelený od Boha. A posledné miesto, to je Židom 12:24, tam je napísané, že krv Ježiša Krista, krv Kristova volá lepšie ako krv Abelova, a keď je prítomná krv Ježiša Krista v tvojom živote, tak to znamená toľko. Viete, že krv Abelova volala po súde a Boh povedal, že tá krv bude kričať zo zeme, ale krv Ježiša Krista má lepší hlas, keď je prítomná v tvojom živote, tiež kričí odtiaľto zo zeme do neba, ale kričí po milosti, po požehnaní a po moci Svätého Ducha. Takže keď je krv Ježiša Krista prítomná v tvojom živote, keď prijímaš vierou jej moc a vzťahuješ ju na svoj život, tak ona volá potom, aby Božia priazeň a pomazanie Svätého Ducha prišlo k tebe, aby Svätý Duch spočinul na tvojom živote, lebo Svätý Duch všade je prítomný, ale nie všade sa prejavuje, ale tam, kde je Ježišova krv, tam sa prejavuje Svätý Duch. A keď je prítomná Ježišova krv v tvojom živote, keď ty vierou si nárokuješ jej moc a sťahuješ jej moc, tak môžeš si byť istý, že krv Ježiša Krista nielen ťa očistí a urobí všetky tie veci, o ktorých sme hovorili, ale ešte spôsobí to, že sa dostávaš do centra Božej pozornosti a Božia prítomnosť sa vie koncentrovať na tvojom živote, Božie požehnanie vie priťahovať k tebe, lebo volá k Bohu, kričí k tomu, že Bože, príď na toto miesto, vylej tú svoju milosť a svoje požehnanie, lebo Ježišova krv je prítomná v živote tohto človeka. Má takýto hlas a volá z tvojho života do neba, kričí, lebo, ale nie po súde, znovu poviem, ale po milosti, potom, aby Božia priazeň a Božia dobrota bola vyliata na teba. Amen. A to sú úplne základné fakty evanjelia a zaslúžilo by si to, aby viacej sme sa tomu venovali, ale nemáme už dneska čas, môžeme sa postaviť, dobre.